Moji milovaní, ako reagujete na príchod Ježiša, kráľa kráľov? Radosne alebo nie? Na konci dúfam, že nezabudnem sa opýtať to isté. A uvidíme, že či to bude také radosné, lebo keď prišli mudrci do Jeruzalema a hovoria Herodesovi, že kde je ten novonarodený židovský kráľ, tak Herodes sa rozrušil, ako hovorí evanjelista Matúš, a celý Jeruzalem s ním. Viete, že keď Herodesovi oznámili, že prišiel kráľ, tak páčil sa mi veľmi anglický preklad, keby sme to z angličtiny preložili do slovenčiny, tak Herodes bol v trabloch. Viete, samý problém s tým, že sa tu narodil nejaký iný kráľ. Viete, toto bolo to, čo Herodes prežíval, keď mu mudrci oznámili, že sa narodil kráľ. A to, čo sme dnes počúvali v evanjeliu o vraždení nevinia, to bolo iba dôsledok toho, čo Herodes už predtým prežíval. Preto je dôležitá tá otázka do našich životov, že ako my reagujeme na narodenie kráľa. Viete, ono to je o tom, že Ježiš sa kráľovali v živote každého jedného z nás. Jedna vec, že kráľ je ten, ktorý sa stará. Úlohou kráľov bolo zabezpečiť všetko pre krajinu. Aby všetci mali dostatok toho, čo potrebujú pre život. A respektíve, už keď toho majú, tak potom aby išli ďalej, aby mali aj voľný čas, oddych a tak ďalej. A na druhej strane kráľ je aj ten, ktorý rozkazuje, ten, ktorý dáva zákon a povie, že bude to takto. Chcete prijať to, aby vám niekto iný dirigoval život, že budete musieť počúvať niekoho iného, nebudete si robiť, čo chcete. Je to príjemná, potešujúca správa, ideme na to, že ja sám, lebo môžeme počúvať niekoho iného, nebudeme si robiť to, čo my chceme. Ježišu, budem sa modliť iba za to, čo ty chceš, ja sa nebudem modliť za to, čo ja chcem. Budem ťa počúvať. Keď mi povieš, že mám niečo povedať, poviem to. Keď povieš, že niekde mám ísť, pôjdem tam. Keď mi povieš, že mám si tohto vziať, tak si ho vezmem. Keď povieš, že tohto si mám vziať, nevezmem si ho. To jedno, ako budem zamilovaná do neho. Viete, jeden film sa volá po anglicky Encounter, po slovensky Stretnutie. Je to o tom, že 5 ľudí sa zíde na jednej takej ako pumpa, kantína, to je skôr taká reštaurácia. Obsluhuje ich Ježiš a je tam jedno také mladé dievča, okolo 20-ky má. A Ježiš jej hovorí, že hej, teraz cestuješ tam za svojím frajerom a on ťa chce požiadať o ruku, tak ona je celá bez seba z toho, že konečne ma ide požiadať o ruku. A on jej hovorí, že ale neber si ho. Lebo keď si ho, a ona sa pozerá, prečo? Celá smutná z toho. A jej hovorí, že vieš, a keď si ho vezmeš, tak on sa zmení a bude ťa týrať a trápiť. Viete, toto znamená, že narodil sa kráľ. Viete, ak si uvedomujeme, to, kto je Ježiš, tak jasné, že to bude spôsobovať na nás radosť. Narodil sa Kristus kráľ, veseľme sa. Lebo vieme, že keď ho budeme poslúchať, vždy sa budeme mať lepšie, ako keď budeme si robiť to, čo chceme. Len na to treba, aby človek dospel do viery a tá prvá reakcia, keď človeku oznámite, že ale budeš musieť počúvať niekoho iného, tak myslím si, že v 100%, ale budem optimista, tak 99% prípadov ľudí je, že nie. Viete, aj keď povolal Boh Šavla, aby išiel hlásať Krista, tak jemu Ananiášovi hovorí, že ukážem mu, koľko bude musieť trpieť. Išli by ste do toho, išli by ste poslúchať Ježiša, že vám ukáže, že poď, ukážem ti, koľko kvantum budeš toho trpieť, poď za mnou. To pôjde. Viete, je to ešte taká radostná správa, že narodil sa Kristus Pán. Stále to je radostná správa. Viete prečo? Lebo to, čo sme mali pred omšou v adorácii, že Herodes chcel zabiť život a nepodarilo sa mu to a tak stratil aj jedno kráľovstvo a či stratil večný život, nevieme, lebo cirkev sa k tomu nejako nevyjadrila, či Herodes je v nebi alebo nie je v nebi. To nevieme, len to, čo spravil, bol veľmi vážny hriech a zločin. Viete, len Ježiš nám nechce vziať nejaké potešenie, tak ako ani Herodesovi nechcel vziať radosť kráľovania.
Pre ňo nie je až také podstatné, či tam sedel na nejakom drevenom, zlatom alebo neviem akom kresle. To pre Ježiša nie je podstatné, či sedíme na nejakej stoličke. To, čo je pre ňo podstatné, je, že či mu patrí naše srdce. A keď mu bude patriť naše srdce, skutočne nájdeme život. Skutočne budeme môcť s ním kráľovať. Ten autor tam hovorí, že Herodes, keby si prijal Krista za kráľa, tak by si zachoval jedno kráľovstvo a máš večné kráľovstvo v nebi. Viete, toto je tá radostná správa, ktorú Ježiš priniesol svojim narodením. Len na začiatku potrebujeme overiť tomu, čo Ján hovorí, čo sme dneska počúvali, že Boh je svetlo a nie v ňom nejakej tmy. Boh nám nechce nič zobrať. Boh nemá žiadne také bočné alebo zajačie úmysly, že by sa potom to nejako zmenil, keď nám niečo povie, že toto rob. Lebo vždy, keď nám povie, že niečo, že takto sa zachovaj, skús robiť toto, tak vždy je to pre naše dobro. Keď povie, že vieš, ale tohto vzťahu sa vzdaj, lebo to nie je dobré pre teba, tak je to pre naše dobro. Aj keď nám to bude trhať srdce a bude to ťažké, ale musíme veriť, že Ježiš to robí z lásky k nám. Tak ako prišiel na svet aj z lásky voči Herodesovi, aby jemu daroval večný život. Takisto chce aj nám darovať večný život. Viete, len potrebujeme sa vzdať toho, že nechceme byť my kráľmi nad svojim životom. Nechceme my byť tí, ktorí budeme kráľovať a rozhodovať sami o sebe, že čo bude s nami. Lebo príde raz čas, kedy to nebudeme môcť robiť. A čo potom? Viete, čo nám zostane? Len hnev a netrpezlivosť, nespokojnosť, podráždenosť. Tak ako Herodes, že keď zbadal, že ho mudrci oklamali, veľmi sa rozhneval. To je to, čo človeku zostane, keď celý život je vychovávaný a sám sa vychováva v tom, že ja si budem rozhodovať a robiť si to, čo chcem. Zrazu kvôli vonkajším okolnostiam už nebudem môcť robiť to, čo chce, tak vo väčšine prípadov mu zostane hnev. Keď sa podriadi Kristovi kráľovi, tak mu zostane radosť. Keď príjme to, čo hovoril apoštolovi Petrovi, iný ťa opáše, povedie, kam nechceš. Ale ak to príjmeme ako Božiu vôľu, tak budeme mať radosť. Viete, len otázkou je, že či ho príjmeme. Ako reagujete na narodenie Krista kráľa? Chcete ísť za ním? Viete, oplatí sa ísť za ním, lebo on dáva večné kráľovstvo. Pavol hovorí v 2. liste Korinťanom 5. kapitole, že tento náš pozemský domov sa rozpadne. Ako či chceme, či nechceme, aj Herodes zomrel a nechcel. Viete, ale vieme, že máme od Boha príbytok nie rukou zhotovený, ale večný dom v nebi. To je to, čo nám dáva Ježiš. Toto je to miesto, ktoré nám ponúka Kristus kráľ. A máme dve možnosti, buď ho prijať, alebo ho odmietnúť. Ak ho príjmeme, budeme večne kráľovať s ním. Ak ho odmietneme, zostaneme bez toho. Viete, ja tak nás chcem pozvať, aby aj keď sa nám ťažko príjma to, že Kristus chce kráľovať v našich životoch, musíme si, viete, ak sa chceme kde si pohnúť, tak si musíme to v pravde povedať. Kto chce počúvať názor iných a riadiť sa názormi iných? A potrebujeme overiť Ježišovej láske, že pozrieť sa na jeho život. Veď on prišiel z lásky voči nám. To, o čom sú Vianoce. Že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. To všetko robil z lásky k nám. A keď toto robí z lásky voči mne, chcel by mi zle? Určite nie. Lebo by neobetoval seba samého. Kto sa obetuje preto a že druhým bude chcieť škodiť a obetuje sa za nich? Viete, a v tom všetkom môžeme vidieť Ježišovu lásku voči nám a potrebujeme vidieť jeho lásku voči nám aj v jeho príkazoch, keď chce kráľovať v našich životoch. Keď nám povie, že vieš, toto odlož. Viete, ja tak nás chcem pozvať, aby aj keď budeme rozrušení ako Herodes a budeme mať možno mnoho problémov, pretože príjmeme Krista ako kráľa, aby sme sa toho nebáli, lebo vieme, že máme pripravené večné kráľovstvo. Amen.